Začínajú sa správy po slovensky na programe rádio a televízie Stará Pazova. Dnes je 26. júla. Do prevádzky dnes dali prvú časť diaľnice Niš-Merdare pri Merošini. Táto časť je dĺžky 5,5 kilometra a podľa slov prezidenta Alexandra Vučiča, ktorý sa zúčastnil otvorenia tejto časti diaľnice, 1 kilometr stál 8 až 25 miliónov eur. Dodal, že celý úsek diaľnice bude stáť 1 400 miliónov eur. Síce Európska únia pomohla svojim príspevkom, no hlava štátu tvrdí, že takéto cestné komunikácie možno stavať len vďaka ekonomickej stabilite krajiny. Cieľom pomôcť podnikateľom obec Stará Pazová aj v tomto roku realizovala verejnú výzvu pre udelenie nenávratných prostriedkov pre podnet rozvoja podnikateľstva mikro a malým právnickým osobám a na tieto účely vyčlenila 6 miliónov dinárov. Predseda obce George Radinovič odovzdal dnes v aule divadelnej sály 60 zmluv podnikateľom a majiteľom mikro a malých podnikov. Nenávratné a jednorázové prostriedky sú v hodnote 100 tisíc dinárov. Môžu sa využiť pre zadováženie novej výbavy alebo strojov, používaného náradia alebo strojov, častí strojov, surovín. Lokálna samospráva už niekoľko rokov vyčleňuje významné prostriedky a na ten spôsob podporuje podnikanie v podmienkach veľkej konkurencie na hospodárskom trhu. Grécko pripravuje ďalšie lety z ostrova Rodos, odkiaľ bolo v posledných dňoch evakuovaných viac než 20 tisíc ľudí. S požiarmi bojujú aj Korfu a druhý najväčší grécky ostrov Evia, ktoré tiež museli opustiť tisíce ľudí. Úrady na najväčšom gréckom ostrove Kréta vydali varovanie vysokého stupňa pred požiarmi. Ministerstvo civilnej ochrany Grécka vydalo v stredu varovanie pred mimoriadnym nebezpečenstvom v 6 z 13 regiónov krajiny. Vlna horúčav v krajine sa nekončí a úrady očakávajú teploty nad 44 stupňov Celzia. Počas tohto leta teploty v Srieme dosahujú aj rekordných 40 stupňov Celzia. Predsa aj napriek vysokým teplotám z úseku pre mimoriadne situácie v Sriemskej Mitrovici hovoria, že v porovnaní s vlanejším rokom na otvorenom bolo menej požiarov než vlani. Intervenovali 100-krát v období jún-júl a vlani v tom rovnakom období mali 200 až 300 intervencií. Apelujú na poľnohospodárov, aby nepálili strnička, lebo je to zákonom zakázané a veľmi nebezpečné. Učme sa pre život. Výkrok z našej traumy po uzdravenie. Názov je projektu, ktorý je pokračovaním projektov Učme sa pre život 1 a 2 Strediska sociálnej práce v Starej Pazove. Dnes usporiadali prípravné zasadnutie, na ktorom Danica Radakovič-Serdar, koordinátorka projektu, hovorila o práci v nasledovných 5 mesiacoch. Budú to dielne určené pre náhradnícke rodiny, adolescentov a deti a s nimi začnú v septembri. Projekt, ktorý prispie k zveledeniu života náhradníckych rodín, podporil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť. V Starej Pazove, vo Farskom dvore a v miestnostiach Novej Fary dnes boli usporiadané vodové a iné hry, o ktoré sa postarali mládežníci z cirkevného zboru z Púchova. V spolupráci s biskupským úradom do Srbska pricestovali 8 mladí zo Slovenska. Zo spoločenstva evanjelickej mládeže, ktorí pripravili zaujímavý program pre deti a mládež. Rovnaký už realizovali v jednotlivých slovenských prostrediach. V našej krajine sú od 20. júla a Stará Pazova im bola poslednou zástavkou. Pre deti máme pripravené nafukovacie atrakcie ako vodný futbal, skakací hrad. Máme tiež rôzne spoločenské hry, stolné futbaly a taktiež aj my sa tešíme na to, aký čas s deťmi strávime. Cieľom našej návštevy je v prvom rade svedčiť o tom, že Pán Ježiš Kristus vstal z mŕtvych a že je pánom nášho života a že život s ním je ten najlepší možný život, aký tu na zemi môžeme prežiť.
Začalo sa to hrami v zatvorenom priestore a duchovnými piesňami. Okrem staropazovčanov hier sa zúčastnila aj skupina mladých z Boľoviec. Je to akože prvé niečo, čo na voľako stretnutie, na tak poviem, čo sme prišli, ako sme osnovali tú besiedku aj mládež, tak naozaj tešíme sa. Prišiel som, aby som sa zabavil. Teda, pobavenie je pekné, tu sú nejaké spoločenské hry, čo to robíte? Hráme futbal teraz. Práve tieto hry sú zaujímavé a spájacím momentom, že to deti pritiahne a cez hru sa venujú aj viere a duchovnej náplni. Teší to aj domácich, najmä preto, že medzi Púchovom a Pazovou jestvuje dlhoročná spolupráca. Pred niekoľkými rokmi už raz boli títo mládežníci u nás, v našej cirkvi, a tentokrát to viac išlo tak, ako mimo nášho pazovského zboru, viac cez priamy kontakt biskupského úradu a pána biskupa so spoločenstvom evanjelickej mládeže, ale na konci osvetlo, že práve tí Púchovčania prišli medzi nás ako aj v minulosti. Ako väčšina účastníkov programu povedala, tešili sa na tento deň a kamarátenie s vrstovníkmi, lebo si na tento spôsob, na pekný a užitočný spôsob, spestrili letné prázdniny. Na štarte tenisového turnaja v Hamburgu sa navzájom stretli dvaja naši reprezentanti. V srbskom derby Dušan Lajović porazil Miomira Kecmanoviča. Je to už druhý krát v tomto roku, že sa duel týchto dvoch tenistov končí v prospech Lajoviča. Na turnaji v Hamburgu v nasledujúcom kole mu rivalom bude Francúz Arthur Fils. Na zajtra meteorológovia nahlasujú premenlivú oblačnosť a sviežejšie počasie vo väčšej časti krajiny. Na východe a v južných oblastiach predpoludním je možný slabý dážď. Popoludní sa sčasti vyjasní. Zafúka mierny až trochu silnejší severozápadný vietor, vo východných oblastiach občas aj nárazový. Najnižšia teplota 13 stupňov, najvyššia 26. A dnešnou gratuláciou potešíme mnohopočetné naše spoluobčianky. Sú to Anny a Hany. Im prajeme krásny zvyšok tohto osláveneckého dňa a vám ďakujeme za pozornosť.